Dobre, takže poďme si spoločne pozrieť. Máme tu bistro menu a potrebujeme zaregistrovať prevádzku a takisto nahrať tieto položky. Takže klikneme si na vyskúšať zadarmo. Prebehla nám registrácia a poďme teraz toto menu nahrať sem. Takže plusko pridať menu, idem ho pridať do slovenčiny a tento jedálny lístok nazvem bistro menu, ktorý bude platiť od 11. do 21.00. Čiže bistro menu od 11.00 do 12.00. Pridám kategóriu, názov kategórie, čiže polievky. Vložím polievky a pridám položku. Takže automaticky sa mi ukázala takáto položka, ktorú môžem pridať. Vidím, že tu mám nejaké ikony, ako nová štipľavá vegánska, vegetariánska, gluten free a lactose free. Je tu názov položky, gramáž alebo jednotka, popis, alergény a cena. Takže dajme si polievku fo, vložme si ju sem. Teraz trošku si to približme, nech to vidíme lepšie. Máme tu voňavý hovädzí vývar so zeleninou, koriander, rýžové rezance limetka, jednoducho cez klávesovú skratku CTRL-C a CTRL-V to vložíme. Máme tu alergény, skúsime ich takto skopírovať, či to ide. Kopírujeme z PDF-ka, niekedy to ide, niekedy nie, podľa toho, na akom ste počítači. Takže takto. A teraz toto by tým pádom mohlo byť, ale chýba mi tu cena, čiže pozerám, že to je s vajíčkom, s trhaným hovädzím, 350 ml, 700. Kokosová tomha, kokosová tomha. Čiže pravdepodobne to rozdelím na dve položky. Takže dám si to po s vajíčkom, 350 ml. A urobíme to ináč, spojme to, možno to bude pre nás teraz jednoduchšie. Až 750 ml. Teraz máme 5,90 cenu. Až 8,90. A ešte máme, že s trhaným hovädzím. A strhaným hovädzím. Klikneme na uložiť a táto položka je uložená. Čiže keď si chceme pozrieť, ako teraz vyzerá to naše menu, tak si ho môžeme pozrieť tu pod upraviť menu alebo kliknúť hore na zobraziť prevádzku. Čiže naša prevádzka bude vyzerať teraz takto. Poďme doplniť ďalšiu položku do nášho menu. Čiže klikneme na pero, zídeme dole a môžeme túto položku skopírovať alebo pridať položku. Dajme teraz skopírovať. Videli sme, že nám to tak preskočilo, to znamená, že táto nad ňou sa skopírovala tuto dole a je úplne rovnaká. Ale stále sa mi tu nepáči to, že v podstate tu máme nejaké loga, ktoré by sme mali zmeniť. Takže poďme si nájsť túto stránku Niko Café Košice alebo Niko Coffee Košice. Otvoríme si Google, napíšeme tam Facebook, pozrieme si oficiálnu stránku, zobrazilo sa nám takéto krásne, takýto profil, klikneme si na profilovú fotku ľavým tlačidlom, načíta sa nám, klikneme pravým tlačidlom, dáme uložiť ako, alebo uložiť obrázok. Ja to mám v angličtine, ale v slovenčine to bude uložiť ako. Uložilo sa nám to. Poďme do profilu, dáme základné nastavenia a tu vidíme, že profil, informácie, titulná fotka, logo, meno, priezvisko. Čiže dajme si, že titulná fotka, pozrime sa na to, čo sme stiahli. Teraz si trošku možno upraviť.
tomu takto. Trošku ešte. To vyzerá tip-top. Dáme potvrdiť fotku. A je to tam. Klikneme na uložiť. A zobraziť prevádzku. Hneď to vyzerá lepšie.